Je tu ďalší diel série Rondoko Quiz. Mám 5 životov, 9 nápoved, žiadne ovplyvnenie. František, beauty. Ktoré číslo chýba? 8 x 3 24 x 2 je 48. Ebola spôsobuje krvácanie. Hlavné mesto Švédska je Štokholm. Čo dáme na miesto otáznika? Sa to robí prázdne, chýba tu srdiečko, chýba tu hviezda, dvojka. Koľko trojuholníkov vidíte? Jeden veľký, potiaľ to dva, z druhej strany 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 6, 4, 24. Takéto ani nie je. Kde môže byť ten 25. To netuším. Čína má najviac ľudí. Jeden, dva, tri, štyri, štyri krát tri je 12. Španielsko, Pirenejský polostrov. Medár je Viktor Hugo. Islamský boh Allah. Stážistka Clinton. Na 5, ako dostať? 8 minus 4 je 4. 9 minus 3 je 6. Keď to videli mi 2, 3. Videliť a sčítať. Skontrolujem si to, že to videliť, sčítať. 4 deleno 4 je 1. 8 deleno 8 je 1. 4 plus 1 je 5. Najvyššia hora sveta 8850, mongolský vládca Chán. Letné olympijské hry 2000 Sydney.